Dobre, super. Tak vítajte. Musím povedať, že toto je naše prvé školenie naživo, keď teda nerátam nejaký tábor, čo sme mali 2 týždne dozadu vonku v prírode. Takže ste vlastne na tohtoročnej premiére v rámci 2021 a ja som teda rád, že ste si našli čas a že ste mali chuť zavítať aj osobne. Pre mňa je vždy príjemnejšie, pokiaľ máme možnosť aj natáčať akékoľvek školenia, ktoré sú interaktívne robené so živým publikom, lebo nič náročnejšieho pre nás lektorov, čo sme zvyknutí už roky a roky prednášať pred osadenstvom, ako keď nás vypnú na pol roka niekde a teraz máte čumeť do nejakej kamery, sedieť a rozprávať si sám pre seba. Takže preto takéto stretnutia vždy sú o niečo interaktívnejšie, má to väčší šmrnc a ja pevne verím, že si to teda spoločne dneska užijeme a odpremierujeme. Takže kurz, ktorý nás dnes čaká, je kurz, ktorý bude na jednej strane aj praktický, na druhej strane bude aj trošku tak filozoficko určený na zamyslenie a hľadanie určitých súvislostí vlastného života. A čo je na tom kurze zaujímavé je to, že skĺbuje vlastne dve roviny. A to je teda rovina čínskej astrológie, ktorá nám bude dávať vlastne určité kľúče k pochopeniu nejakého poslania, ktoré sme si sem svojou inkarnáciou priniesli. Čiže je to určite taká nezameniteľná individuálna pečať. No a druhá vrstva sa týka vlastne potom nástrojov na odomknutie toho potenciálu. Čiže akým spôsobom vlastne hľadať v tom živote spôsob, ktorým to, čo sme ako taký latentný potenciál do vienka dostali, odomknúť, akým spôsobom to máme možnosť naštartovať, prejaviť v živote, aby sa to stalo skutočnosťou. Tento kurz som sa snažil komponovať tak, aby priniesol určité nové poznanie aj pre ľudí, ktorí už dlhšie sa venujú čínskej astrológii. Takže budú tam niektoré veci, ktoré poznajú a niektoré zase úplne iné pohľady alebo novšie pohľady vlastne na súvislosti. Ale snažil som sa ho komponovať tak, aby bolo podľa možností dobre uchopiteľné aj pre ľudí, ktorí zatiaľ nemajú žiadne znalosti. Takže není to nič jednoduché nakomponovať takýmto spôsobom to školenie, ale pevne verím, že vo finále to bude niečo, čo prinesie nejaký ucelený rámec informácií. Mňa by zaujímalo, koľký z vás ste teda ešte sa nestretli s čínskou astrológiou, aby som mal zatiaľ. Takže 1, 2, 3. Dobre. A so západnou astrológiou alebo inými systémami? Trošičku? Hej. OK. Ešte nie. Dobre. To znamená, ničím nepoznačená pečať je pripravená na intenzívne nasávanie, takže to je úplne všetko v pohode. Mnohí z tých, čo ste tu, ste už zvyknutí na niektoré moje pojmy a veci, takže pre tých z vás, ktorí ste tu poprvýkrát, ak budem v niečom menej zrozumiteľný, tak sa kľudne dopýtajte. Dobre, alebo ma zastavte a kľudne vieme si dodiskutovať, pretože jedna z deformácií je samozrejme to, že človek už niektoré veci berie ako samozrejmosť, ale nie pre každého určité typy informácií sú ešte celkom samozrejmosť. Dobre, a to, čo budeme potrebovať trošičku predhriať, budú dve vrstvy, pretože v celej tej čínskej metafyzike vlastne pracuje súčasne ľavo aj pravo hemisférna rovina vnímania. To znamená, všetky informácie, ktoré sú predmetom štúdia, sa študujú tak vlastne intelektuálne a logicky, čiže majú nejaký systém, majú nejaké pravidlá, princípy, čiže niečo, čo je bežnou myslou uchopiteľné. A potom je tam veľké množstvo informácií, ktoré ťažko vtesnať do pojmov a kde vlastne pojmy použijeme len preto, aby sme sa pokúsili trošičku zachytiť niečo, čo sa za tými pojmami skrýva ako takéto bez formy a neuchopiteľné. Takže veľa tých informácií, ktoré dnes tu budú aj s takým presahom, čiže s takouto vrstvou navyše. A
obidva senzory, ktoré vo vás fungujú, sú pripravené na to, aby počúvali. Pretože ak by pripravené neboli, tak tu dnes nesedíte. Takže to, že tu dnes sedíte, znamená to, že z nejakej korelácie a konfigurácie nebies, zeme a človeka sa to tak udialo. Čiže tie informácie, ktoré tu dnes odoznejú, pre niečo budete v živote potrebovať. Takže preto vás sem vyslali a preto sa tu nachádzate. Takže počúvajte, čo najotvorenejšími ušami a hlavou a srdcom, tak tomu Číňania hovoria, aby ste vlastne absorbovali čo najviac, čo budete schopní. My si potom budeme vždy trošičku aj tak striedať, čiže keď si prejdeme niektoré veci, tak vždy tam budú také témy precvičovacie, takže budeme robiť aj tak vo dvojiciach, budeme robiť interaktívne, takže pokúsime sa vlastne natrénovať niektoré vrstvy vlastne hľadu. A pripravil som potom v závere ešte aj niektoré také kurióznejšie trošičku témy k súvislostiam medzi našim príchodom na tento svet a určitými súvislostiami medzi nebesiami a zemou a určitými takými extraterestriálnymi vplyvmi, ktoré sú zachytené vlastne v rámci práve tiež týchto systémov. Takže to už budú také trošičku potom voľné pikošky k závere dňa na doplnenie súvislostí. Takže to, čo teda budeme spolu lúskať, je to, čo je tu zabalené. V takej tej pečati zvinuté, zapísané ako dar nebies. Takže je niekto z vás, to ste sa už mali možnosť dotknúť tejto svojej pečate, ktorá je niekde vo vás, alebo ste si položili otázku, že aké je vaše spirituálne poslanie v živote, čiže k čomu vás sem vyslali? Otázku sme si položili veľakrát, ale tie odpovede tak často neprichádzajú. Jasné, tak oni sa budú postupne odhalovať tým životom, takže neznamená to, že hneď naraz sa to všetko tam ukáže, lebo týmto začína. Čiže ako náhle sa človek začne pýtať, tak vlastne otvára bránu preto, aby bol pripravený na príjem informácií. Čiže dobre položená otázka nedovolí univerzu, aby zostala nepovšimnutá. Čiže ak je dobre položená otázka, znamená to, že vo vnútri je niekde potreba. Čiže človek dozrel do nejakého štádia, že sa tam zrodila nejaká potreba k poznaniu, čiže hľadaniu určitých odpovedí, informácií. A to je vlastne ideálne štádium, kedy je človek pripravený vlastne na ten hĺbší vhľad. Čiže na to, aby začal komunikovať s tou vyššou realitou. No a prvé, s čím teda začneme, bude trošičku taký filozofický vnor. V princípe celý vývoj tejto reality, vrátane našej podstaty, môžeme zaznačiť takýmto prázdnym kruhom, ktorý tu vidíme, ktorý sa nazýva v tej starej filozofii ako búti, ako prázdnota. Ten kruh bude pre nás veľmi dôležitý, pretože všetko to, čo budeme vlastne skúmať, sa bude diať v kruhu. Bude sa diať v určitom kruhovom pohybe, čiže v určitej cirkulácii nášho života. A tá cirkulácia, pokiaľ bude mať svoj vývoj, tak nebude úplne kruhová, ale bude vlastne špirálou. Čiže to je ten druhý vzorec, ktorý tam vidíme, čiže tá druhá schéma. Čiže prechod od kruhu k špirále. A k tomu, aby sa kruh mohol dať do pohybu a vznikol vlastne nejaký vývoj, vznikla nejaká špirála, tak je potrebné, aby tam bol nejaký impuls, čiže aby tam bola nejaká pulzácia. A tá pulzácia je znázornená tým tretím symbolom, ktorý tu vidíme a ktorý vidíte aj tu hore nad nami, na vrchu tej strechy, keď sa pozriete. Tak napadlo, že to tam dávalo. Áno. Je to pohyb, ktorý je vyjadrený práve striedaním vlny. Čiže vlna v priestore, budeme ju dneska veľakrát vidieť, túto vlnu, vo veľa súvislostiach, ako budeme ten plán skúmať. Takže vďaka práve odlíšeniu nejakého pohybu a kľudu, čiže niečo, čo sa hýbe a niečoho, čo je nehybné, odlíšením jednotky od nuly, môžeme uviesť veci do pohybu.
a môžeme to, čo je vo svojej podstate bez pohybu, bez formy, čiže to, čo sa nazýva ako prázdnota v úti, previesť do niečoho, čo sa nazýva ako najvyššia zvrchovaná jednota, ktorá sa prejavuje určitým pohybom, čiže prehodením stavu. Je to niečo podobné, ako keď si predstavíte teóriu Big Bangu. Hej. To znamená prechod vlastne od ničoho, neexistencie, do veľkého tresku. Čiže do veľkého pohybu, veľkej expanzie, rozpínania celého vesmíru. Takže ten pohyb sa deje vlastne odlíšením polarít. Tchajtitu je vlastne sila rozlišovania, sila vlastne veľkej jednoty, ktorá vstupuje do formy duality, čiže polarizovaného spôsobu fungovania. A všetko, čo sa vlastne v tejto realite tvorí, vlastne z ničoho, čiže z univerzálneho potenciálu, vlastne všetkých možností, tak prechádza cez túto matricu, čiže prechádza cez špirálový vír tvorenia a prechádza cez duálnu matricu, takže každý z nás, keď sme vstúpili do tejto roviny, tak sme si vybrali buď čiernu alebo bielu. Tak ako to Matrixe bola červená a modrá. Takže tuto to máme nie výber červená a modrá, ale každý z nás sme vstúpili tým, že sme dostali jednu z tých možností. Buď sme bieli, alebo čierni. A počas celého toho života fungujeme v tejto polarizácii a to je jedna z prvých vecí, ktorú budeme za chvíľočku skúmať. Predstavuje vlastne tento svet. Čiže to je vlastne táto materiálna rovina, čiže hmota, kde sa tie informácie toho prvotného svetla môžu nejakým spôsobom projikovať. Čiže kde môžu byť vnímateľné. Čiže na to je potrebná forma. Forma, naša fyzická forma, forma prostredia a priestoru, kontaktík na tomto. Tým, že sa deje v čase a priestore, tak je popísateľný kvalitou energií, času a priestoru. A na ten popis Číňania používajú cykly nebeských kmeňov a zemských vetiev. Čiže každý z nás sa narodíme v nejakom nebeskom kmeni a v pozemskej vetve, alebo kmeňoch a vetvách. Na to budeme mať tie naše tabulky, ktoré tu máme vypočítané, ktoré nám umožnia vlastne identifikovať, aké kvality energií sú vtlačené do tejto našej pečate. Každý z nás, ako náhle bola vytvorená naša vlastne fyzická forma, tak takisto bola vytvorená koaguláciou svetla. A koaguláciou svetla určitej hviezdy. To znamená tým, že sme prišli z nebies, tak aj naša fyzická forma, ktorá Číňania nazývajú xiang, sa tvorí koaguláciou zo svetla hviezdy, ktorá sa nazýva xing. Čiže forma je xiang, hviezda je xing. A je úžasne krásny vlastne tvar xing, keď sa pozriete vlastne čínsky znak pre hviezdu. Ten horný segment vyjadruje znak pre slnko. Čiže prakticky to je svetlo, to je čisté svetlo, to je zdroj svetla, zdroj žiarenia. A pod tým máme znak Sheng. Tí, ktorí to poznáte, či už študujete Feng Shui a tak ďalej, hej, možno si pamätáte. Sheng znamená rodiť. To je cyklus rodenia. Aj v 5 elementoch. Cyklus rodenia, čiže postupného rodenia z jedného elementu na druhý. Takže slnko, ktoré rodí, to je hviezda. Tak pozriete sa v rámci tých tabuliek na deň, ktorý tu vidíte. A v tom dni vidíte znak. Vidíme tam ten horný znak v tom dni. Hej. Takže tu vidíme napríklad yangová voda, yang water, žen. Hej. Takže ak sa pozrieme teraz späť na tú schému vlastne tých 4 veľkých strážcov, ktorých tu máme, a nájdeme, tak vidíme, že to žen je na severe, čiže každý máme svojho jínového ochrancu. K tomu, aby ste to zistili, môžete použiť bezplatne náš software Date Selection Guru.
Hej, čiže ak sa do ňoho bezplatne zaregistrujete a vyberiete si tu v tej kolónke deň, čiže nedáte si tam hore dátum narodenia, ale vyberiete si normálne v prehľade dní deň. Ja som tu vybral dnešný deň školenia. Aby ste videli, tak tu máme 28 konštelácií. Vidíte to? Položku. A teraz tu máme základy dnešný deň 8. mája 2021 sobota. Takže keď sa vrátime dnes, kde sa nachádzame, v akej fáze cyklu?